Oni to vylizujú, aha. Pipo, ty máš taká veľkého vtáka na ruke. Bohové. No čo, idete s nami? Ja už mám 3 papagaje, idem domov. Len aby vás neobsrali. Wow. Ty brďo, ako som to zlakla, to tu poletuje len tak. No, to hovorím, že budú srať z toho. Čo, už to zastavím, nie? Tým veľkým? Tým veľkým, hej?